multipalivový vařič jako na naftu, na benzín, na kerosin. A nikdy se to nestalo a prostě přestal fungovat a mám podezření, že to bylo mongolským benzínem. Kdo ví, co do toho benzínu teda dávají, se přiznám, že bych mu už teďka moc nevěřila. Do těch úazů podle mě můžou nalít i Alpu a pojede to, ale můj vařič to nějak nepřekousl. Takže to byla první věc a ještě kromě toho, že se mě pokazil vařič, tak se mě vylil tady ten hloupý mongolský benzín do batohu a 90% toho jídla, který jsem měla nakoupený, bylo trávený benzínem. To jsem zjistila taky až v horách. Takže na těch 14 dní nebo více jak 14 dní jsem měla pár čínských nudlových polívek, který jsem křoupala večer na studeno, že protože se nedali uvařit a ráno třeba jednu sušenku, abych jako měla pocit, že něco jím a studený Nescafé rozmíchaný ve vodě, kterou jsem občas musela lžičkou ráno v tom ešusu jako ten led na povrchu rozbít a udělat do toho teda kafe. Takže to byly taky trošku stížené podmínky, ale zážitek to byl nádherný, protože v oblasti nikdo nežije a už jsem po tom horách neměla strach, že by mě potkal nějaký celník nebo pohraničník, protože kdo by tam chodil. Podařilo se mně vystoupit na nejvyšší vrchol pohoří, vlastně pohoří se jmenuje Východní Sajany, nejvyšší vrchol Monch Sadida, který má 3491 metrů. Taky nebylo vůbec snadné pro mě tu horu najít, která ta nejvyšší hora to je a potom jsem několik dní obcházela a snažila se vymyslet, která varianta nebo po kterém hřebenu to bude nejdostupnější. A měla jsem štěstí, vybrala jsem asi ten nejlehčí a závěrečný hřeben jenom s mačkama a s cepínem, jinak to bylo snadný přístup nahoru a přímo je to hraniční hora, takže člověk vidí Rusko a Mongolsko jako na dlani. Stany Jurek si rovněž oblíbila řada profesionálů, horolezců i horských vůdců, u kterých na kvalitě vybavení závisí nejen spokojenost jejich klientů, ale také jejich zdraví. Stany řady Extrém jsou pro ně tou správnou volbou. Ja sa volám Matej Nemček a som dlhoročným predsedom Slovenského alpského klubu a zároveň majiteľom cestovnej kancelárie Rokošport. Zameriavame sa predovšetkým na hory, horolezectvo, pobyt v prírode. A ešte predtým, než sme založili našu cestovku, tak sme samozrejme chodili po horách a zaoberali sme sa myšlienkou, aké stany používať predovšetkým v tých náročnejších podmienkach, a to vo vysokohorskom prostredí a samozrejme pri expedíciách. Tých ponúk bolo naozaj veľmi veľa, najmä také tie sériovo vyrábané firmy z celého sveta ponúkajú rôzne tzv. Expedičné stany, ktoré sú bežne dostupné, ale stále sa nám to nezdalo. No a potom sme sa stretli s pánom Jurekom. Hneď vlastne prvý rok sme si dali našiť takéto stany pre našu expedíciu na najvyšší vrchol Ameriky a Konkagu. A už vtedy sa nám veľmi osvedčili. Dosť nás oslovilo aj, že ten prístup bol úplne iný ako pri nejakých tých komerčnejších stanoch a komerčnejších značkách, pretože sme si mohli sami vybrať farbu, vymyslieť doplnky k týmto stanom a ešte dokonca aj doladiť nejaké detaily na tých stanoch. A to bolo naozaj dobré. Neskôr sme to využívali aj v ďalších rokoch a tá spolupráca sa oboj strane takto osvedčila. Stany sa osvedčili na tej prvej expedícii. Musím povedať, že aj mnohé iné expedície, ktoré v tom čase boli na tej Aconcagua, tak prišli za nami a pýtali sa, čo je to za značka. Boli šokovaní, že mnohé drahé stany známejších renomovaných značiek nevydržali podmienky, aké sú tam, predovšetkým silný vietor a zmeny počasia a naše Jureky zostali stať. Takže sme boli veľmi spokojní, no a potom neskôr sme to začali používať pri ďalších expedíciách a robíme ich naozaj neúrekom. Od kurzov horolezectva a prežitia v horách, ktoré robíme, kde sa nám veľmi osvedčili. Posledne sme to použili aj v roku 2010 pri našej veľkej
12-člennej expedícii na najvyššiu horu Severnej Ameriky, Mount McKinley, kde, ako iste vieme, sú takisto veľmi silné a zdrvujúce podmienky, veľký mraz, veľké navaly snehu, neustále sneženie každý deň a takisto sa stany veľmi osvedčili. Či už pod naporom vetra, mrazu aj snehu a v tejto kombinácii veľmi dobre obstali. Čo sa týka tých predností, ktoré tieto stany majú oproti iným, treba rozhodne vyzdvihnúť to, že majú perfektný systém prichytenia šnúr. Oproti iným stanom, kde sa predovšetkým kotviace šnúry prichytávajú vlastne na tropikostanu, tak tu je vynikajúce, že sa kotvia priamo na konštrukciu stanu, na prekryženie tyči alebo na samotné tyče. A tým pádom vlastne práve v tom veternom počasí sa eliminuje nebezpečenstvo pretrhnutia takéto šnúry a pretrhnutia alebo poškodenia tropika stanu. To je vynikajúce skutočne. Dokonca na 2 miestach týchto stanov sa kotví priamo na prekryženie tyči, čo je ešte teda bezpečnejšie a stabilnejšie. To je skutočne vynikajúce. Ďalej veľmi dobre vyriešený systém snehových limcov, ktoré sú dokonale zvládnuté, dokonale prišité po celom obvode stanu, čo tiež pri iných značkách nebýva. Vynikajúci systém vetrania, ktorý je ovládateľný aj priamo zvnútra stanu. A samozrejme výborný komfort, výborný pomer výšky k priestoru, ktorý ponúka takýto stan a samozrejme veľmi dobrý pomer kvality materiálu a váhy stanu.